Žúr! Toto bistro vás preniesie rovno do parížskej uličky. Štýlovo kombinuje francúzsky šarm s vintage prvkami. Nájdete tu retro nábytok, lustre aj steny, ktoré dodávajú útulnú domácku atmosféru. Ideálne miesto na pomalé rána s kávou a croissantom v ruke. Nejde len o také obyčajné bistro. Na chvíľku tu máte pocit, že sa zastavil čas. Že ste mimo mestského ruchu a modernej architektúry. Bistro vás ohúri aj vlastnou pekárňou, cukrárňou, krásnymi koláčikmi, talianskou kávou a poctivými jedlami. Majiteľka celý interiér navrhovala sama. Hostia sedia na tonetkách, čiže ikonických stoličkách, ktoré sa začali vyrábať v 19. storočí. Knižky získali tak, že ešte kedysi dávno vyhlásili zbierku nepotrebných kníh. Tie ľudia nosia doteraz. Luxusnú francúzsku štvrť, kde sa dodnes stretávajú intelektuáli, vystihujú na tomto mieste originálne obrazy a knihy. Rozhodne nezabudnite navštíviť aj toaletu, už len kvôli tomuto krásnemu umývadlu. A pozornému oku taktiež neujde, že stoličky na terase nie sú okolo stolov, ale práve naopak v jednom rade, aby ste mali dobrý výhľad. Tak zasa na budúce, au revoir!